No čo nám porozprávaš? No čo? No. Ahoj. Ahoj, slniečko. No porozprávaj nám niečo. Au? Gu? No. No. Čo? Ale nerehni sa tak krásne. No čo? Aui? Aha, no teda. To sú slova. No čo nám ešte povieš? No čo? Aha. No, čo ešte? Au! No teda, to bolo taká informácia. No čo ešte porozprávaj? Gu? Vieš povedať gu? No? Gu? No? Gu? No čo? Gu? Gu gu? Gu gu? Gu, áno, ty si šikovná. Ty si šikovná baba. A kočka okata si. Áno. Áno, ty sa z ktorého chceš, čo? Au? Au? No, povedz. Gu. No. Agu. Agu. Gugu. Áno. Áno, gu. No teda. Tak ďakujeme za rozhovor.